Teuško. Náš Teuško 6 týždňov aj 6 dní má. No, zajtra bude mať 7 týždňov a takýto veľký chlap je to. No, takto sa on dvíha, už by sa chcel prevrátiť na druhú stranu. Áno, no, takéto hráčky má. Kukuk, čo to tu je? Pozri. Kukuk, áno, no čo, ide sa prevrátiť. Áno, no. Dobre, nie takto. Kukuk. Bublinky, ty robíš? Bublinky. No co, ideme teda naspäť na chrbátik. No poď.